Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si opäť zahráme Brawl Stars. Mám tu nejaké star dropy z Megapiku, no tak neviem, či mi padne nejaký dobrý. Mythic. Dobre. Toto je, ja som včera mal 3 mytiky. Takže teraz by mi mohlo niečo šťastie. BOW! Ja to je skin na boua, no nič. Škoda. Dobre, mám tu. Čo? To nechcem. Aha, ja mám ešte jeden zdarma, okej. Mám tu nejaké to, a to potom zoberiem. No, takže celkom dobré veci mi padli. Mám skin na boua, tuto, takýto. Najlepší Frank, ale dá sa. Takto bola som najlepší Franka. Nehrajte Franka v sola, oplatí sa týmto. Oplatí sa to v duách alebo tak, ale keď máte na ňom toto, tak sa to povie. Keď máte na ňom málo trofej, tak ho určite zapnite. Proste ak máte vy málo trofej, aj na tom Frankovi máte málo. Takže iba vtedy to hrajte, lebo potom už tam máte silných, proste sa to neoplatí potom. Ja akože na ňom mám celkom málo. Mám tiež málo trofej, ako na Frankovi mám málo trofej a ja mám. Len tento Daryl, ho len tak nedám. To on môže dať skôr aj mňa. Nenapadne. Bum. Jaj, škoda, že mi z toho Mythic nepadlo nejaká dobrá. Budem mať za chvíľu 1000, to by som natáčal tak hodinu, to ale nechcete, aby som natáčal hodinu. Bum. Aha. To našiel nejaký debil. Jau. Ale akože ja môžem kempiť niekedy aj v zóne, však budem. Mám 13 000 HP. Ale oplatí sa zase ho upgradenúť na 7 textu, lebo vtedy je taký, že mid není taký. Že proste, keď máte veľký level na niečom, no proste si ho upgrade napríklad na 9, na 10, tak proste, jak viete, na tom je veľký ja budem mať zase 13 hodných zelených debilín. Aha, ja mám 6 toho. Životov. Aha, to je dobré. No choderiky. Poď sem! Ja idem aj blízka na neho šaky. Teda možno nie. Či? Však jasné, že odvyknem. On mi uteká, tak poď na to ide na to tenky. Ja už mám 15. Ja mám 15 rokov a možno budem mať 17. To asi nie, ale ja mám 15 rokov. Ho. Ďalší vín. Teraz musím vymysleť ako
Doriti. Ja som tam trošku zúfal, ale aj tak som to dal. Koľko som dostal? To som mohol dostať dosť tých XPčok. Počka teraz. No, tak to je málo. To je málo. Budete môcť so mnou zahrať. Ja hrávam Roblox, ale na Playku, tak nebudem nič natáčať ani s vami. Že sa nemusíte báť, že proste by ste boli odhalení. Nie, proste len tak si zahráme, lebo nemám s nikým hrať. No mám, ale proste nikoho to nebaví, takže kto by chcel, tak dajte no tak napíšte a môžeme si zahrať. To je v kľude, kto má Roblox na Playku. Na Playku, hej, to vás upozorňujem, na Playku. To by inak nešlo potom. Bum, bum, bum. No. Že tá P mi je nenapadná. No poď. Aha, to je ešte len showdown. Ja, že to už bola posledná. No poď. Ježiš, tam mám možno v pohode. Dáme poslednú hru. Epic. Na hovno. Droga. Som si vypestoval takú vec, že giantský metod a to stojí 200 čosi milión to stojí a jak by ste chceli, ja vám môžem to rozdať. Stačí napísať podmienka, stačí napísať do kto tu dá prvý komentár, dostane odo mňa 200 miliónov giantský. Ale musí mať plejko, samozrejme. No to sú dve podmienky. Lajkovať nemusíte, ale bol by som rád, keby ste mi dali like. To by som bol strašne rád. Ako nezačínam moc, ale ako tak mesiac. Ja som celkom dlho nevydal už video, ak ste videli. No to je... nie, počkaj, čo? Nie, počkaj, čo? Čo? Ja som vyhral. My sme sa zabili navzájom. Ľudia, vedeli ste to? My sme sa zabili navzájom. Takže na dneska to bolo všetko. Zatiaľ. Čus.